V Banskej Bystrici otvorila RTVS svoje prvé kreatívne centrum. V strednej priemyselnej škole Jozefa Murgaša pribudli pracoviská vybavené najmodernejšou technológiou pre rozhlasové a televízne vysielanie. Štúdia sú určené aj pre verejnosť. RTVS v roku 2019 uspela s projektom na vytvorenie kreatívneho centra v Banskej Bystrici. Moderné televízne a rozhlasové štúdia, priestory na dabing či postprodukciu vznikli v priestoroch strednej priemyselnej školy Jozefa Murgaša. Táto škola zažila skok o 40 rokov. Keď sme boli tu na prehliadke predtým, než táto škola išla do tohto projektu, tak študenti pracovali s prípravkami z 80. rokov a na tom sa učili elektrotechniku. Jednou z dominant kreatívneho centra je aj toto štúdio, ktoré disponuje najmodernejšou technikou. Nachádza sa tu Ultra HDčková 4K technológia, ktorá je highlightom momentálne vo svete. Máme tu Grasvely kamery, máme tu Grasvely réžiu, ovládanie cez VSM, konfiguračný systém, ktorý nám umožňuje vlastne odvšadiaľ poslať všetko všade. Kreatívne centrum má využiť tvorivý potenciál regiónu. Výsledkom budú rozhlasové a televízne relácie, na ktorých sa budú podieľať študenti aj verejnosť pod záštitou RTVS. Práve moji kolegovia budú tí, ktorí budú naďalej mentorovať nielen študentov tejto školy, ale aj ostatných klientov kreatívneho centra, pretože pre nich sme tento projekt robili, pre tých, ktorí chcú začať podnikať, realizovať sa v oblasti kreatívneho priemyslu. Kreatívne centrum Arténa za viac ako 10 miliónov eur financovali z eurofondov. Ak niekto chce ísť rozhodovať sa o tom, akým spôsobom pôjde uvažovať o projektoch, tu je pozvánka. Je to výkladná skriňa, ktorá dala laťku mnohým veľmi vysoko, ale mnohým ukáže presne tú cestu. A to najdôležitejšie je to, že eurofondové projekty, a dnešok je toho príklad, nemajú skončiť v šuplíku, ale v realite. RTVS buduje ďalšie kreatívne centrá aj v bratislavskom a košickom štúdiu. Andrej Bálint, RTVS.